Skaličani, ste tady? To, čo sme my všetci v Skalici dokázali, je naozaj veľká vec a ja som nesmierne dojatá a hrdá, že sa nám to podarilo. Vidieť odhodlanie v očiach Skaličaniek a Skaličanov, ako sa postavili za spoločnú vec v referende, bolo fantastické. Dokázali sme, že bojovať za naše domovy sa oplatí. Budúcnosť máme vo svojich rukách. A týmto víťazstvom posielame odkaz celému Slovensku. A za týmto historickým úspěchem je kopec roboty. Ale ne iba nás 5, ani 10, ani 20, ale stovek ľudí. Ľudí, ktorých tváre ste nevideli, ktorých hlasy ste nepočuli. A táto kytica patrí aj tým neviditeľným a nám všetkým. A my nepolavíme. Poďme to spolu dotiahnuť do šťastného konca. Skalica je pekné miesto a sme rádi, že taká ostane.